Tak, że jest Ravida Wizards plus... Kráľovna. Kvinou. Pri východnotej súťaže cosplayackej, či proste kostýmovej na Counter, ktorú sme vydali spolu v 50. parte, ak spomentáte, spolu. Vydali sme súťaž, ktoré som pýtal od divákov fotky samých seba, prevlečený sa nejakú postavu. My sme to zvládli podľa mňa úplne na jednotku, ako toto je Kvina a Vizaru. Tak sme sa snažili, jak nikdy. A som zvedavý, jak to išlo divákom. Tak ja si otváram mail hneď. Prvý tu máme túto mail, že fotka, kostým. Sexy. Škoda, že to je fake, jak dielo. Upload to niekde na Pinterestie, kde v roku 2014. To neplatí? Neplatí, ale pekný, ako pekný, ale neplatí veľká. Škoda, som zvedavý na tých divákov hlavne. Škoda. Ďalší, tu je link dokonca. To isté! Mňa porazili, že ste retardi. Neviete si vlastný kostým, my sa tí kripláci, ste strašní. Dúfam, že nejaký normálny. Ahoj Pipko, som tvoj veľký fanúšik a videl som 50 diel Clash of Clans a zrobil som fotku na súťaž, dúfam, že vyhrám, ale keď nevyhrám, dúfam, že budem na YouTube medzi nejaké miesto. To teda. Ďakujem, keby si nepochopil, som ten barbar. Že to vyzerá ako barbar, ďakujem. Pozeral som to, toto je peckový barbar, bože. A čo to má na ústach? To mám ústach, ako mám také lundavé ústach a barbarian. No tak toto je zatiaľ najlepší, zatiaľ najlepší chlapče. Jaké telo? Zatiaľ, že? Zatiaľ najlepší. Úplne jak barbarian. Ideme ďalej. Nic moc nemiel som nápad, inak by bol rád, kde by si... Ty si retard. Ježiši, on teda psa... Vy ste to nepochopili, alebo čo? Bože, ja som tento kostec zbuchal za 3 minúty. 3 minúty. Ty ste... Zase nie. Nie je zle. Nie je zle. Toto nemyslíš vážne. Tak aspoň vieme, kto vyhrá. Mám strašne kreatívny divákov, úplne top, ty vole. Zrobím súťaž. O nálepky z Fínska a ešte tieto gemy a vy takéto mi posielate, to zás lepšie, veríme tomu. To zase nie. Som odfočil moju sestru. Ježiši Kriste! Pozeraj sa na to, plný Google toho. Určite to je jeho sestra. To sú klamári. Ty vole, mne je zle z vás. Môže byť cigáni, mne čo zle. Robíte? Cigáni! Čafipko, na mobil si stiahni hru Clash Royale. No dobre. To nechcem vedieť, ja chcem obrázky, ty kriplák. O, a pozri sa. To je aké malé, čo, tak to ani nedovidím. To ma aj nevidím, to je nejaký nigatý, vole. To je nič, zase. Toto je nič, toto nemôže, akože fakt ako, to je nič, to zase stiahol nejak detard, ty ani stiahol nevieš tú fotku. Ale to je nejaké, no, pozrieme sa. Pekné. Ty, tak to už áno. Toto už áno. Konečne. Toto je konečne nejaký dobrý, toto je lepší barbarian. Už máme dvoch. Toto je lepší, by som povedal. Je to vlastne čierna mikina i Wizard, to je mi jasné, tak Wizard jak ja. Toto je krásne skombinovať, zelená sukňa archerka, ty si to úplne vymakal. Fúzi barbarian, áno. Ty vole, oči golem, ja zemrem z teba. Koruna barban king, ty si král. Dúfam, ty si pán zatiaľ, toto je zatiaľ najväčšia fotka, toto skombinovať všetky postavy. Skoro. A kto to je? Marko, volá sa Marko. Ďalší im poslal pre istotu patkania. Fotka. Ďakujem, ďakujem, pekne, áno, výborne. Áno, ideme ďalej. To je že vraj barbarian, ale... To ja sa viem zatváriť do kamery jak retard a poza to, že to je barbaria. Takéto fotky posielam na snape. Tak zatvárim. Bože môj. Zatiaľ na treťom mieste, výborne. Ďalej. Trvám jednu hodinu, kým ten kripelský pes rád odfotiť. To je niga na prasci. To je dobré, to je niga na prasci. Jaký pes, to má tiež také fúzy. Ako není zle, ale podľa mňa ten barbaria je lepší. Barbie nebol lepší? No asi. A máme tu ďalšieho, ten mi nakreslil masku. Pekná maska, ale ja som masku nechcel, ja som chcel teba, prelečeného za nejakú postavu. Ježiši Kriste, bude s vami súťažiť, to je najväčšia vec. S kamošom sa nudí, čo ti poviem. No, to je Wizard, ktorý... Nie, že má oheň, mu teraz akože dal, akože bola zima, tak dal vločky, no výborne. Ja som jedného preskočil. Ja som jedného preskočil, povedz sa, mi bol poslal pre istotu 4 krát. Ty, ale to je nejízlý. No tak to skoro sme ho vynechali. Aj vlasy zafarbil, tak toto je ale zatiaľ ako... Ten meš, tak to počka, to máme teraz ťažké rozhodovanie. Teraz ich potrebujem vedľa seba. Ty si zamiešal s kartami, Frederik, ty si zamiešal s kartami. Ale poriadne. Ty kokos, ja čo som to ešte vynechal? To si ty. Ja som teraz ešte zistil, že tu je ešte jedna taký kúsok, čo som vynechal. A čo som tu, ježiši. Dobre, takéto neuznávané súťaže, prepáč mi to. Ale pekné to je. Pekné, pekné. Ešte ďalší pozor! Fifko, to je tá súťa. Čo to je? To, čo je? To, čo je?
Ježiš. A to je fotka, alebo dosiahnuté. To zistím, či je to, to je podľa mňa, to neviem, čo to je. Neviem, čo to je, a teraz si ukladám. To tancujú kazačok. Kazačok? No dobré, ja stiahol som všetky fotky do jednej zložky a poďme na to postupne. Toto je, tohto nevyhodíme. Začiaľ nevyhodíme. Tohto ťa nevyhodíme. Tento je, bohužiaľ, ty ideš preč. Je mi to ľúto, ale... To je ten istý, nie? To je ten istý, vedľa iných stých, ja toto... Je, je to sranda, ale je, je to sranda, ale neviem, čo sa postaví. Ako, toto môže byť kvína, toto je nejaká čarovnička, vizardica. A toto je ten nejaký random typek, čo prechádza cez dedinu. Ja neviem, miestny troll. To dáme preč, tento to necháme na psovi. Tento je taký... To je také... Hodil cez seba deku, no, vieš, no. Toto dáme preč. To dáme, si dáme teda preč. A... Štyria, hej? Štyria nám zostali. A môžem vyhrať iba jeden? Štyria ostali, sú dve ceny. Nálepky a gemy. Pichni mi oko. Sú dve ceny. Nálepky a gemy. Ten, čo videl sem prvý, si môžeš vybrať a tomu druhému ostane to, čo mu ostane, chápeš? Nálepky sú originál z Fínska, doniesol myšky, nálepočky a gemi ti pošlem, ak chceš, cez PayPal ti pošlem 5 eur, alebo keď máš tento paráda, jablko, paráda, tak ti tak sa dohodneme. Ja. To by si chcela teda. Mm. Až z Fínska normálne, luxusná vec. Tak poďme na to, no. Tak rozhodli sme sa vyhodiť tohto typka, ktorý stal dole tričko a slnko až sa došlo pozrieť a dá si mu stať, je to síce pekné, ale sú tam aj lepší, toho dáme aj teda head a potom som si povedal, že tuto sme sa rozhodli ešte, že tohto, čo si sadol na psa, síce trvalo mu to hodinu, kým si sadol na psa, ale ako to nehodnotíme a je to predsa, akože dal som si takto si dal fúze, ale dobre, je to dobré, je to pekné, je to ako tretí plat, to je výborný, ak sa neprihlási, tak si vyhral dačo ty, ako cenu útechy nejakú. Fivko ti pošle podpis. Pošle, no dobre, dobre. Ak chceš, tak pošlem podpis. OK. Ale pekné to bolo. A teraz nám ostali títo dvaja. Barbar a Barbar. No a toto je také... Tento si mám parádnu zbraň. Tento má zase... Ja sa neviem rozhodnúť vôbec. Tento má zase kombináciu všetkých. Aj archerka tam je, aj mustáž, aj golem, ty vole. Toto je Barbar. Ja nevím. No oni sú takí vyrovnaní. Ja sa neviem vôbec rozhodnúť. Vôbec sa neviem rozhodnúť. Strašne dobre. Tento má strašne parádny meč, ty vole. Úplne... Parádne, ten oblečok sa mi páči. Výborné to je. A ten zase kombinoval všetky postavy. Ale ja by som asi vylosoval jedného. Ja sa neviem rozhodnúť. Keď sa neviem rozhodnúť, tak ja by som vylosoval. Tak, tak, to bude. Dáme losovačku. Mm-hmm. Dáme losovačku, ľudia, toto je jednotka. Toto bude dvojka a rozhodne random number generátor. Jedna alebo dva. Poďme na to, môžeš si kliknúť, aj tým tvojou pálkou si môžeš kliknúť. Pálkou musíš kliknúť. Kto? Ty. Čo to je pálko? Čo máš pálku v ruke? Je pálko. Čo je pálko? No poď na to, klikni. Kde? Rozbiť to, túto myšku. Túto tlačítko. Kde? Bam. Je jednotka vyhráva, je to, áno, jednotka vyhráva jednotku. A kto má jednotku? Tomu typkovi, čo skombinoval všetky postavy. Píšeme si maily, môžeš si vybrať výhru, buď nálepky, alebo 5, za 5 eur dám gemy. A tento druhý, o tomu, čo ostane, to dohodneme cez mail. Šikovní sú obi dvaja. Škoda, že iba dvaja. Aj pes bol šikovný, štyria boli takí najšikovnejší. Ďakujem každému, čo sa zapojil, bola to celkom prča. Dúfam, že ďalšie súťaže sa zúčastní ešte viacej ľudí, lebo toto bola slabota. Ale aj tak som si to užil na to natáčanie, výborné to bolo, aj parádička. Ja už po minulom párte som aj plakal, nejaký retardy tu píšu komentáre. Tuto máte, no aj, tu vám vycapím všetky retardované komentáre, čo som našol. Jak si možno niekto myslí, že som skončil podľa toho intra, kde sme trolili a nechápe. Nevadí, majte pekne ľudia, ľudia sa aj Fifko a Queen a Bizard. Čus. Výborné. Výborné. Ty vole, toto bolo teda ako... Čakal som vácej, čakal som väčšiu účasť. F devať.